Milí diváci, štvrtok 21.10.2010 po krásne slnečné počasie a z príležitosti oslav tejto významnej udalosti som sa rozhodol, že si sám pre seba zorganizujem pokračovanie výletu, ktorý sa bude volať Dobývanie Arden. Takže na úvod si pozrieme, ako to bolo naplánované, následne aj ako to vlastne prebiehalo. Aby ste mali trošku prehľad, čo to vlastne tie Ardeny sú, pozrime sa na mapu Belgicka, že toto je Belgicko. Z Antwerp do Dinantu je to približne 140 km. Ja som však nechcel ísť len do mesta Dinant, chcel som aj vidieť okolie, chcel som ísť trošku aj do prírody a ešte pozrieť jeden ďalší hrad. Konkrétne chcel som najskôr ísť do mestečka Celles. Odtiaľ som chcel ísť do Château du Ver a pozrieť si tam nielen samotný Château du Ver, ale aj Château Miranda. A odtiaľ som chcel ísť do Park Furfos, kde je nejaký národný park, čo som vlastne nevedel, čo to asi bude znamenať. Prioritou však ostáva samotný Dinant, takže kľúčové bolo stihnúť vidieť toto krásne mesto. Ak by mi zostal ešte trochu čas, išiel by som sa pozrieť aj na povodie rieky Meuse, ktorá tečie až do Namuru. Ako však staré stopárske príslovie hovorí, všetko je inak, a tak to bolo aj tento raz. Nešiel som do Dinantu a do Celles, ale prešiel som si celú trasu pekne z druhej strany, čo sa nakoniec ukázalo ako mimoriadne výhodné. Takže dostal som sa do Namuru, kde som si pozrel hrad, ktorý som ani nevedel, že je taký pekný. No a ako to bolo ďalej, tak to už uvidíte v nasledujúcich videách. Takže vítame vás vo Valonsku na druhej časti dobývania Arden. Pozeráme sa na hrad Namur, konkrétne v mestskej časti, ktorá sa volá že Jambes, alebo že nohy po francúzsky. No a tak došiel som sem práve, keď ma sem doviezol taký ujo, ktorý kvôli mne si preorganizoval celý dobednejší program. Bol to taký jemne busy man, akože businessman, a spravil to, že najprv zavolal nejakému kamarátovi do Dinantu, že či tam nemôže ísť, lebo vlastne on má veľa všetkých zákazníkov, tak že by si trošku preorganizoval veci, aby ma zobral tam, kde ja chcem. No a nech vidíme zaujímavú vec. No a tak ale nakoniec ten jeden nemohol, ale aj tak si to preorganizoval, aby ma zobral čo najďalej. No a zobral ma až sem do Namuru. Toto je Namur, tu trošku svieti slnko. No a ja síce nejdem teraz cestou, ktorou budem stopovať ďalej do Dinantu, do pekného mestečka na brehoch rieky, ktorá sa volá, tuším, Meuse, alebo tak nejak, si musím ešte pozrieť. No ale pôjdem tam stopovať, ale zatiaľ si ešte idem pozrieť takýto nejaký hrad, ktorý tu je, ako jeden z mnohých týchto Ardenách. Takže Ardeny sú známe hlavne tým, že tuto čo dedina, to hrad. Takže takto vyzerá most v spomínanom mestečku Nohy, ktorý sa nachádza tak pod takýmto hradom pekným. Vedie do neho pekný mostík, neviem či to je vidno, ale tu vedie takýto mostík. Zrovna je ale pred ním strom. No a je tu taká pekná panoráma celkom. Tu nejaká kačička tu práve papá rybu, ktorú práve ulovila. Chuďa ryba. No a tuto je pre mňa dôležitá vec. Dinant. Takže vyšiel som si hore na hrad. Som ešte taký jemne zadýchaný, pretože tu bolo celkom veľa schodov. Pozerám si tu výhľad z takejto vežičky s peknou belgickou vlajkou. Avšak franského leva tu vystriedal francúzsky kohút. Je to celkom vidno, celkom pekne tu vidno rieku, ktorá sa tu kúkati Ardenami. V podstate Ardeny začínajú niekde tuto a pokračujú až tam. Tak a idem teraz týmto smerom, kde sa nachádzajú ďalšie pamiatyhodnosti z Arden, ako napríklad Château du Ver alebo Dinant. Takže teraz sa nachádzam na mostíku, ktorý som pred chvíľou tak obdivoval. Je tu na tom hrade.
tuto je vidno ten most de Jambe, ktorý spája brehy rieky Meuse a je postavený v roku 1229. Čo je mimochodom celkom škoda, lebo mohli ho dokončiť o 8 rokov skôr a bolo by to celkom okrúhle. No a teraz som už na tom hrade. Tu je mostík, ktorý je prístupovou cestou do hradu. No a takto to tu vyzerá pekne. Tu sa idem pozrieť, uvidíme, či sa tu vyberá aj vstupné, lebo zatiaľ nikto odo mňa nič nepýtal. No a hen tam vzadu je vidno také skaly, ktoré sa mi veľmi páčili, asi hen tam. Tam je vidno také skaly a tie skaly sú veľmi pekné a by som to chcel pozrieť bližšie, ale asi teda už nepôjdem. Takže ako vidíme, na prekonávanie vzdialenosti na tomto pomerne rozsiahlom hrade slúži tu takýto vláčik, ktorý je ovešaný všetkými blbosťami, ako napríklad typchatá sova. No ale ako vidíte, teda až teraz vidíte, ja som sa celkom slušne zahrial pri šlapaní na hradný kopec, takže dokonca už mi stačí jedine moje tričko značky Quechua, ktoré som si kúpil za 5 eur v Decathlone. No a idem to pozrieť, že čo tu ešte je. Objavil som tu takúto nejakú pivničku, ale netuším kam vedie. Tak to idem vyskúmať. Ako pre vás. Toto ide do podzemia morie. Tam musím ísť. No, neviem, či to je vidno na videu, ale je to taký pomerne veľký dungeon. To je slepá chodba. Je to taký dungeon, taký úplne, že čakám, kedy tu na mňa vyskočí prerostlá krysa. Začnem sa tu trošku strácať v tejto sieti chodieb. A našťastie je dobre osvetlené, to tu je, že tu aspoň trošku vidím. A celkom ma zaujímalo, čo to tu bolo. To vyzerá fakt štýlovo. Tam určite nejdem, tam sa bojím, tam je tma. Takže odchádzam z tohto hradu v meste Namur, pretože Dinant nepočká. Ako ste mali možnosť vidieť, je to tu krásne podchodbované a sponzoruje to tu značka Terranova, teda tak sa to tu volá, táto časť hradu. No a ja som však videl asi len taký zlomok z toho hradu, a myslím si, že tam hore už nič také výnimočné není, okrem výhľadu, ktorý je celkom pekný aj tu. A v tom hore by malo byť nejaké divadlo, ale tak nemyslím si, že to nie je až také interesantné. Takže konečne som dorazil do Dinantu. Zobral ma sem taký chlapec, ktorý sa o mňa postaral pekne, bol to asi najlepší stop, aký som doteraz do Logisku mal. A teraz už som tuto pred vchodom do Citadely. Tu je Citadela. No a tu som ja. No a veľmi sa mi to páčilo, ten chlapec ma zobral na takú vyhliadku. Si môžete pozrieť, tak to vyzerala. A išli sme okolo jeho domu, on si so mnou úplne vlastne zašiel, asi 30 km len tak. Že mal zo mňa, mal proste chuť niekoho si zobrať a s niekým sa porozprávať. Tak na moje veľké šťastie ten niekto som bol ja. No a potom ma zobral do tohto Dinantu, aj tu mi všetko za autom poukazoval, takže už som si to vlastne všetko pozrel. A teraz ešte idem hore na hrad a potom si to pozriem ešte pešo, keď sa poberiem na smer Parc du Furfos. Takže po odfotení krásnej Vabrofotky sa vám chcem ešte raz pochváliť s tým, že akom peknom meste to som. Takže takto vyzerá Dinant. Ako vidíme, tuto hore je krásna citadela, tuto je kostolík. A je to taká pekná scenéria, krásne sa tu odráža všetko. No a ideme hore sa pozrieť. Možno, že pôjdem aj takou lanovkou. Neviem, či ju je vidno. A hore ide lanovka. A ja si pôjdem pešo, lebo nechce sa mi platiť za lanovku. Takže opäť sa opakovala situácia z Namuru.
že som nezaplatil zástupné, pretože na more som si síce kasu nevšimol vôbec, tu som si ju všimol a bola zavrená. Napriek tomu som sem dostal, si nejdem lanovkou a takýmito schodami. Čo sa mimochodom tiež opakuje situácia z námoru, že tu skoro som vypustil ducha. Sa celkom uplatní aj takáto lavička. Takáto, napríklad, ktorá je tu každých pár metrov. Tých schodov je dosť veľa. Neviem, teraz som zhruba... Toto nie sú všetky schody, čo tu vidíte. Ale som možno v takej dobrej polovičke. Čiže pôjdem sem hore. A očakávam, že vo veľmi blízkych chvíľach sa zopakuje aj situácia z námoru v tom ohľade, že si dám dole bundu a pôjdem iba v tričku. Lebo fakt už nevládzem. Mimo záberu kamier opäť prebehol hop, a to asi v takom ohľade, že po vyšlapaní všetkých 441 schodov som zistil, že vráta boli zavrené. Takže som pekne mohol zísť dolu a ísť na lanovku, ktorá našťastie bola zadarmo. Neviem, ako je to možné, ale skrátka nikto od nikoho nič nepýtal, tak sme sa nesťažovali a len sme si prešli turniketom, ktorý sa otáča len tak sám. Hey, je ziet niemand in? Ja, je ziet er zit helemaal niemand in, zie je dat? Die is leeg. Heb je daar een retourtje ook voor dingen? Takže už som konečne hore, dostal som sa aj dnu. Pretože predtým som išiel tam tými schodami. Skončilo to takým miernym failom, že to bolo zavrené tam. Že som musel tie schody zísť pekne dole, všetkých dielov. A nakoniec aj lanovka bola zadarmo. Takže celkom tomu nerozumiem, že ako to majú tu vymyslené, že z čoho to chcú žiť, lebo celé toto je vlastne zadarmo. Kasy tu nefungujú. Tak toto vyzerá v nádvorí Citadele, v meste Dinant, ako som už spomínal. Tuto sú dvere, ktoré ako vidíme sú zavrené a už sú otvorené. A ja som tu došiel do nich z druhej strany, lebo tam sú tie schody. A som sem došiel, vyšiel som tie schody hore a tie dvere boli zavrené, tieto. No a tak preto som išiel naspäť dole. A išiel som lanovkou, ktorá bola našťastie tiež zadarmo. Vidíme, tu sú krásne kanóny. Jeden. A idem sa tu ešte pozrieť, čo je tu všade. Takže takto to vyzerá vnútri v hrade. Našiel som tu zaujímavú vec, to sú takéto dvere, ktoré keď sa pozriete, sú rovnobežné s podlahou. Čo je ešte horšie, že tá podlaha nie je rovnobežná s ničím iným. Takže ten, kto to tu stával, musel asi dostať pravdepodobne Nobelovú cenu za architektúru. Tu je takýto luster. To je asi tak všetko, čo tu je, pretože ako sa tak dívam, je to tu celkom pozatvárané, neviem prečo.